Čaute, vítam vás pri novom videu. Dneska to bude renovácia zo 69. Vlastne minule sme skončili tým motorom a dneska si ukážeme, kde sme ako postupili na kapote, skla a také. Takže začal by som so sklami. Prvé sklo sme robili toto zadné. Sme ho takto pekne utesnili. Aj tuto po bokov, aj tuto dole, hore sa dá tmelu. No a išlo to celkom jednoducho, na to, že sme si to robili sami. Ako tí spoje tu nie sú najhoršie, ako napríklad tuto. Hej, takto si to ešte zatmelím trocha a bude dobre. Ale vlastne, aký je postup pri tom? Tak pridávali sme, vlastne toto predné je na mieru, to je zo 72, toto čelné, ale ostatné sme si museli normálne vyrezávať. A spravili sme to tak, že sme si vždy odmerali jednu dĺžku a pridali sme na každú stranu 2 cm. Nie, na jeden sme dali centimeter sem, alebo 2, asi 2 cm, no. Tak sme to spravili. A potom sme si, mydlo tu je veľmi dôležité, aby sa to ľahšie nasadzovalo. Takže nasadili sme si tesnenie a potom mydlo sme si dali do tejto vnútornej časti. Na sklo to nedávajte, lebo potom vám to bude vyskakovať. Ale dali sme si takto do tej vnútornej, dali sme si špagát a potom sme to takto pomaličky dávali. No najhoršie išlo čelné sklo. To bolo aj v kuse a išlo najhoršie. Ešte musíme dorobiť tieto vrchy na dverách, ale akože išlo najhoršie, lebo to bol otras. Ja neviem, proste nešlo nám dole zatlačiť. Ďalej sme aj tuto dali po dverách títo bočné, aby to pekne tesnilo. A musel som kúpiť nové zámky. No chcel som tu tí cvakácie, ale to nepasuje vôbec. A nové zámky som kúpil komplet, môžete vidieť, ako to pekne funguje. Takto. Nádhera, akože tu sa dajú aj zamknúť. Tuto som spravil aj kľúčku. Takto, ešte nie je pritiahnutá, ale to bude dobré. Tuto sme ešte spravili, aj tuto som spravil zadné sklo už. Tuto je. To je tiež komplet utesnené. Aj tuto môžete vidieť tieto. Takto po boku som to dal. Takéto tesnenia, že keď sa zavrie, aby sa zatlačilo. A ešte aj tuto hore. Takže vlastne keď sa zavrie, tak je komplet utesnené. Tuto ešte pôjdu odhlučenia znútra kabíny, nech sa aj to utesní. Tuto vzadu na hydraulike čo? Ja, tu máme tretí bod, nový, tu máme záves. Už aj tento agrohák sme spravili na tieto reťazky. Nech to je pekne hotové. No a čo ešte, aj tú nádržku som spomínal minule. Nádržku sme dali von, pretože sa to nevyplatí mať vo vnútri. Neviem, ja som vždy do toho kopal a táto je aj dosť veľká, takže dal som si ju von. A to bude toľko stačiť, tuto aj motorček je. A ostrekovač vlastne pôjde tuto. Tu sme nahodili aj majáky, vpredu, vzadu budú tie veľké. Svetla predné aj smerovky sú už zapojené. Tu môžete vidieť, že už máme vlastne komplet kapotu nahodenú. Ona je trocha posunutá, takže tuto je trocha je to tesnenie naľavo, ale to ja s tým nespravím nič. Možno to skúsim ešte nejako ponaťahovať, ale uvidíme. Svetlá sú nové, chceli sme tam dať žiarovky H4, ale nepasujú, akože je to urobené na H4, ale chýba tam také, proste by som zase musel objednávať takú prepojku, no to kašľa to. No a vlastne kapota je akože pekná. A tuto som dal aj tie lišty, pozinkované asi sú. A vyzerá to už akože nádherne aj. Podkovu som si dal dopredu našťastie. Takže to vyzerá fajn. Ešte tuto, keď sme dávali kapotu, tak sme sem dali aj takúto gumu. Takto dookola. Tuto trocha trčí von, pretože však tá kapota už nie je úplne najrovnejšia, ale však to nevadí, no tak čo s tým narobím. Už teraz nič, nová kapota je drahá, ale pekne to vyzerá. Ešte pôjde ona nižšie, len teraz je otvorená. Ešte to musím doladiť. Ešte takto, čo sa tu robilo z elektriky. To predtým sa natáčalo ako 2 dní dozadu, tak sme takto už namontovali tieto svetlá. Aj tí horné, aj majáky. Aj tie predné, už sa to vlastne bude spájať len všetko a tuto vzadu sú tiež takéto prkotinky. Tiež svetlá, kamery sa chystajú. Takže teraz vlastne čo pôjdeme robiť, tak je tento plech. Akože nad celú hydrauliku. Ten som si dal vyrobiť, ten je tuto.
Akože je to fakt kopia jedna ku jednej, len ho asi musím trocha zúžiť. Po bokoch nechcem možno dať tesnenie. Sedačka sa dá potom na to, tu sa navaria matky znútra. Nech tá sedačka, nemusíme ju ako inak šrobovať. A dobre to bude, už teraz elektrika sa bude dorábať a bude to fajn. Vlastne zatváranie kapoty mám spravené na tento starý spôsob, ako sme si už kedysi ukazovali. Do 72 na túto páčku a sa podvihne. Je to ešte také všetko, musí sa to podoľaďovať. Ale akože postupujeme veľmi dopredu. Na orbu by som ju už chcel mať hotovú, no. Uvidí sa, čo to povie. Ale ako toto vyzerá všetko fajn, aj tu. Dobre. A čo sme robili teraz ešte? Aj tu mám nachystaný ten plech čierny. Takto, čo ide pod prístrojovku. A dobre. Takže toto by bolo také všetko, čo sme porobili teraz. No vyzerá to fakt už jak traktor. Teraz tuto sme zapájali aj budíky vnútri. Ešte aj strechu musíme tu nahodiť. Takže bude to fajn. Dobre, tak ďakujem, že ste dopozerali toto také rýchle video. Ja by som sa skôr ozval, keď budeme robiť elektriku a keď dorobíme, ja by som sa, asi sa ozvem, keď dorobím elektriku, nahodím strechu a už to bude také v kope. A ešte keď budeme tento plech dávať a odhlučňovať, lebo tu budeme musieť urobiť na páku ten kryt ešte na hydrauliku. Ten bude komplikovaný, lebo tam tí páky sú inak ako na 72. Ale spravíme, takže nebudem sa toho nejako bať. Dobre, takže zanechajte like, koment, odber a pri ďalšom videu sa vidíme. Ahojte.